Ahojte, žienky. Vítame vás tuto v našom online aura priestore, ktoré tvoríme pre všetky ženy, aby boli videné, počuté a vnímané. A konkrétne vás vítame pri rozhovore s obyčajne neobyčajnými ženami, ktorý tvoríme pre náš magazín, Aura magazín, s cieľom podporiť, inšpirovať ženy cez životné príbehy, hlboké príbehy každej jednej z nás, čím si prešli, kým sa dostali k tej svojej pravde o sebe, k naplňaniu svojho poslania. Či už teda na tej ceste sú, alebo ešte pred nimi. A aké strachy potrebovali pustiť, akú komfortnú zónu potrebovali, cez ktorú prekročiť, aby našli samú seba v tomto živote. A ako sa ten ich pohľad na život menil. Lebo vnímame, že práve cez tie životné príbehy sa dotýkame tých srdc jedna druhej a to je tá najväčšia podpora, kedy to s nami rezonuje a práve tie praktické životné skúsenosti sú aspoň pre mňa obrovským tým zážehom, keď vidím, že inej žene sa to podarilo, čím si prešla a že to zvládla, že možno aj ja mám tú odvahu v sebe a tú silu a tie možnosti, tie neobmedzené možnosti žiť tak, ako chcem podľa seba. A to je ten zámer, prečo aj tieto rozhovory robíme. A ja som veľmi vďačná a šťastná, že naše pozvanie privítala môjmu srdcu veľmi blízka osobka, zakladateľka školy intuície a veľmi inšpiratívna žena, ktorá to, čo robí, aj žije s otvoreným srdcom a hlavne v napojení, ktorá bola schopná si naozaj spriechodniť ten kanál a vníma, ako ju poznám, naozaj v tých bežných aj životných momentoch, čo je tá intuícia hovorí a podľa toho sa aj snaží riadiť. Takže vítam ťa, Ľubka Madudová. Ahojte, žienky, zdravím vás. Ďakujem, Tanička, za pozvanie a ďakujem za toto krásne predstavenie. Ja som veľmi rada, že tiež si ma pozvala, lebo páči sa mi táto vaša iniciatíva, že takýmto spôsobom podporným idete pôsobiť na Slovensku a som veľmi šťastná, že sa môžeme na tom aj my zo školy intuície takýmto spôsobom nejak podieľať. My sme veľmi radi, vlastne Ľubka aj spolu so svojou kolegynkou Zuzkou už nás vlastne sa rozhodli podporiť na našom oktobrovom stretnutí, ktoré bolo práve zamerané na vedomé rodičovstvo. A za to sme veľmi vďační, kde sa iniciovala naša spolupráca. A ja by som sa ťa chcela vlastne, Ľubka, na začiatku spýtať, kde tá tvoja cesta vlastne niekde máš pocit, že začala, alebo čím si ty v živote, čo boli také tie milníky, kde si začala cítiť, že potrebuješ ten svoj kompas možno nejak natočiť iným smerom, alebo ktoré boli také zlomové momenty, ktoré možno viac odhalili tú pravdu o tebe alebo o živote a dotvárali ťa k tomu, kým si teraz, alebo ako to vnímaš seba a život teraz. A ktoré ťa aj priviedli teda k založeniu tej školy intuície potom. To je veľmi pekná otázka. A tá odpoveď na ňu nie je úplne jasná. Ono to bolo celé všetko také intuitívne, ale ešte také nevedomé intuitívne, že som si vlastne vtedy neuvedomovala, že to je práve to vnútorné vedenie, ktoré ťa vedie k tomu, aby si uchopil tú príležitosť správne a že sa ti to tak postupne doskladáva. A rozumieť som tomu začala, dá sa povedať, až trošku neskôr, keď som sa tým témam už tak naplno otvorila a začala som sa im venovať.
Ale taký ten možno hlavný moment, taký milník, veľký milník môjho života bolo v 33 rokoch, kedy som stretla môjho súčasného manžela a všetko sa mi zmenilo, kompletne všetko. Ja som predtým pracovala ako učiteľka na gymnáziu, tam som učila hudbu a literatúru a takéto skôr umelecké predmety, ale tam som si už začala zvedomovať, že tie deti nie sú podporované úplne správnym spôsobom a úplne harmonickým, že sa tam príliš tlačí na tie vedomosti a nie je čas na rozvoj tých schopností, ktoré som videla, že oni majú neskutočné. Ma to až fascinovalo a nebol venovaný tomu vôbec žiadny priestor a ani nebol na to vlastne čas. Takže už tam vznikla nejaká taká moja prvá myšlienka, že toto by bolo treba zmeniť, ale nemala som žiadnu nejakú víziu. Ale pán Božko to asi počul, myslím si, že tú myšlienku, že začal mi prinášať do cesty také situácie, také príležitosti, ktoré aj boli náročné, aj rôzne lekcie a ktoré mňa v podstate posunuli k tomuto stavu, ako je to teraz. A to nehovorím, že to je ešte nejaká nemenná pravda o mne, a stále sa posúva, ale naozaj som sa toho veľmi veľa za ten proces naučila, však to je už viac ako 15 rokov počas tej doby a dá sa povedať, že naozaj už cítim, že žijem to, čo mám robiť. A cítim to na tom, že ma to fascinuje, že milujem tú svoju prácu a že to bola tá intuitívna cesta. Dôkazom toho je, že ja som vlastne nikdy nevidela ja som nemala žiadnu stratégiu, že teraz ide vzniknúť nejaká celoslovenská škola intuície, alebo že bude potom aj v ďalších krajinách. Ale mávala som také zaujímavé ako momenty, keď som ich urobila, také ako keby nápady, nejaké inšpirácie a tie, keď som urobila, tak zrazu sa to začalo takto krásne ukladať a aj tá škola intuície je výsledkom toho, že ja som naplňala len to, čo mi prišlo tak veľmi zľahka a taký ako nápad, ako ďalší krok. A z týchto jednotlivých krokov, z týchto jednotlivých puclíkov sa vyskladal ten momentálny obraz školy intuície. A začalo to, ak sa pýtaš aj na to, že ako začalo to so školičkou intuície, tak dá sa povedať, že náhodným spôsobom sme sa s mojím manželom ocitli na jednom zaujímavom kurze v Prahe, kde prišli učiť ruskí lektori, kvantový fyzik a jedna taká žienka jasnozrivá, zvláštnym spôsobom komunikujúca, taká napojená. No a tam sa nám začali rozkrývať hranice, dá sa povedať, našich zmyslov a obmedzení našej mysle, pretože tam sme sa stretli s technikou videnia bez očí. A to bolo veľmi pre nás samozrejme, že šokujúce, ale my sme takí novátori aj s mojim manželom, že veľmi otvorení ľudia, moc sa nelpieme na tých veciach, ktoré sme sa v škole naučili. Takže sme to hneď išli vyskúšať s mojim synátorom Boriskom. Vtedy to bol taký celkom boom aj na Slovensku, že ľudia to začali tak pozorovať a samozrejme bolo k tomu aj veľmi veľa takých rôznych skeptických komentárov. No a toto mne ako matke naozaj otvorilo tú cestu, lebo keďže som učiteľka a tá práca s deťmi ma vždy zaujímala, tak som sa pustila do toho, že by som to chcela aj lektorovať. No a takýmto spôsobom začali vznikať už tak 11 rokov dozadu prvé také semináre s mojou rodinkou, s mojim teda manželom a s jeho dcerou, dospelou, Lenkou. No a vlastne potom to boli také jednorazové aktivitky a ja ako učiteľka som cítila, že je potrebné s tým pracovať viac, takže takto začal vznikať celý ten koncept školy intuície a najskôr to bolo v jednom meste, potom zrazu už v 2 mestách, potom sa ku mne pridružila moja kamarátka, lektorka, doteraz pracuje ako lektorka Anna Bučič, potom ďalšie lektorky, už to začalo vznikať v ďalších mestách, tie dopyty sa tvorili, pretože tí rodičia vlastne cítia a cítili už aj vtedy tú potrebu vykompenzovať tie nedostatky, ktoré to klasické školstvo má. To, čo sa deti učia v školách, sú veci, dá sa povedať, potrebné, až na to, že je to príliš veľa faktov a skôr by sa tam mal dať priestor aj tomu vykompenzovaniu a harmonizácii
využívaniu aj toho nášho plného potenciálu. Čiže nie len tej ľavohemisférovej funkcie logiky, analýzy, zapamätávania si, ale práve aj tej intuície, tej tvorivosti, originalite, schopnosti predstaviť si veci, fantázia, imaginácia, všetky tieto funkcie, ktoré my ako ľudská bytosť máme v sebe a deti ich prirodzene majú, využívajú a postupne v tej škole na ne zabúdajú, lebo nie je tomu vôbec venovaný priestor. Úplne to cítim. Aj tá téma, ktorú si tým načrtla, že vlastne dáva to do rovnováhy. Lebo niekedy môže mať človek pocit, keď aj počúva takéto rozhovory, že napríklad aj tí skeptici alebo podobne, že tak teraz by sme mali len počúvať intuíciu a nič iné. A ja vnímam, že áno, za mňa intuícia je ten kompas, ktorý v podstate nás naozaj ten najpravdivejší, ktorý nás vedie. Ale v každom prípade aj vnímam to, že to dá do rovnováhy, že nie je nevyhnutné úplne vyškrtnúť, povedzme, tú druhú hemisféru, hej, toho logika, ale dá to do rovnováhy, lebo to presne aj vnímame aj tú ten zámer, ktorý je v aure, tvoríme, čo cítime, že ako to chceme tvoriť, že v tej rovnováhe, že aj pevne nohami na zemi, ale zároveň v tom napojení. A vtedy to podľa mňa je v krásnej tej ľahkosti, že nemáme odpor voči nejakému spôsobu fungovania, ale je to aj v tom napojení. A ako ty rozprávaš vlastne ten príbeh, je to nádherné, aj keď počúvam vlastne tie príbehy, aj mne samotné, jak sa to dielo, že je tam prvotne nejaká nespokojnosť, alebo niečo nám nesedí na tom nejakom fungovaní, nejaký ten pocit, že veď musí tu byť aj nejaká iná možnosť, a to je ten pocit. A to vnímam, že to je práve tá intuícia, že niečo mi tu nesedí, že už to je tá forma a to nás vlastne vedie k tomu začať robiť možno nejaké veci inak a začať sa spýtovať seba, že tak ako sa to dá vnímať inak, alebo ako sa to dá robiť a teba to priviedlo práve vlastne k tomu tvojmu poslaniu. A vnímam, že možno každá žena, keď vníma nejakú tú svoju, možno ten impuls toho, že niečo mi tu nehraje, niečo mi tu nesedí, tak už to je vlastne asi tá reč tej intuície a možno ten impuls, že mi život hovorí, že skús sa pozrieť na to inak a možno ťa to privedie práve k tomu daru a k tej esencii, ktorú máš ty. Jasne si to pomenovala, nemám k tomu vôbec čo dodať. Tá intuícia nám akoby z toho nekonečného poľa možností nás navetie na tú jednu správnu, aby sme nemuseli analyticky prechádzať si všetky. A potom tam už potrebujeme použiť aj tie naše ľavoshemisférové schopnosti. Hej? Aj tú analýzu, aj to kritické myslenie, aj ten rozum, aj tú schopnosť naplánovať veci, aj to skontrolovať, hej? Riadiť. Ako mať tam toho potom už aj manažéra. Ale tá intuícia zo všetkých milión možností, alebo nekonečné pole možností, ktoré ten vesmír nám ponúka, tak tá intuícia nás nasmeruje k tomu nášmu. Presne. Úplne mám zimomriavky, keď to hovoríš a ja aj vnímam, že tá intuícia vlastne rozpúšťa ten zmetok. Lebo kým aspoň ja som aj fungovala vlastne, že som nevnímala tú intuíciu, tie pocity, tak som žila v zmetku. A presne som si nevedela z tých možností vybrať, ako keby, hej, lebo tam bolo v mojom živote, vo vzťahoch x možností, už len sa pozrieť na napríklad nejakú hádku, sa môžem pozrieť z x možností a nevidím tam tú pravdu, nerozumiem tomu, tej situácii, ale keď vlastne sa nechávame viesť a dávame validitu pocitom, tak zrazu je to také jasné, je to také pravdivé a dáva to ten kľud vnútorný, aspoň mne, takže keď sa bavíme o tom videní bez očí, že ty si to vlastne zvládla, že aj v tvojom veku, lebo to bude znieť zle, ale povedzme, že ako hovorí, že najľahšie to ide deťom do 12 rokov a tým dospelým, keď už majú tie myšlienkové pochody alebo možno tie presvedčenia už tak nejak silnejšie dané, že je to náročnejšie tak vo všeobecnosti, ale dá sa to. Ty si to zvládla a viem, že aj Zuzka Trepková to zvládla a verím, že mnoho ďalších. Bolo to pre teba niečím teda tiež prelomové, alebo bolo tam niečo také, to som sa aj Zuzky pýtala, či potom, keď si naozaj sama zažila, že je možné vidieť aj bez tých fyzických očí, či tam bolo aj naozaj tá hmatateľná tvoja vnútorná zmena, alebo to bolo vyslovene o tom, lebo ja vnímam, že intuícia sa otvára v každom aj iným spôsobom, že nie je to asi nevyhnutné len takto vlastne cez to videnie bez očí, že vieme mať aj iné spôsoby otvárania intuície, ale v čom ty vnímaš, že
táto priama technika videnia bez očí je možno, neviem, intenzívnejšia v tom, že vlastne máme možnosť uveriť, že naozaj nemáme nejaké obmedzenia, alebo v čom je to vlastne také, čo ti to Je teba to v prinieslo? rôznych rovinách. Na rôznych úrovniach sa to môže pootvárať a tie spätné väzby alebo tie uvedomenia, ktoré my si z toho zoberieme, sú pre každého z nás aj vzhľadom na tie predošlé skúsenosti, vzhľadom na rôzne filtre a rôzne veci, ktoré si nosíme v podvedomí. A áno, ty si už pomenovala tú jednu základnú, ktorú som už aj ja načrtla, že zrazu ťa to zbaví obmedzení. Ak je možné toto, tak čo všetko je ešte možné? A ty si uvedomíš, že všetko. Že je to, ako svet je len tvoja myseľ. To sa hovorí vo Vedách. Mano mantra jagat je sanskrtsky pomenovaný tá nekonečná pravda, že tento svet, tento život je len v našej mysli, že my si to akoby vytvárame, hej? Ale do týchto až kvantových tém mystických tu nejdeme zachádzať, ale na tom som chcela povedať, že ako náhle my pripustíme, že môžu existovať aj iné úrovne, tak veľmi, veľmi tým začíname urýchľovať ten náš osobný rozvoj, a to nie len osobnostný, ale hlavne spirituálny rozvoj. Lebo nás to púšťa do tých úrovní našej bytosti, ktorými my všetci sme. My sme vlastne multidimenzionálna bytosť. Akoby sme tak fyzická a jemnohmotná pránická bytosť, ako aj duchovná bytosť. A tou duchovnou bytosťou sme večnosť. A keď toto teličko my vnímame ako jedinú súčasť nášho života, tak vtedy sme veľmi obmedzení, ale ako náhle si vlastne uvedomíme, že ďaleko presahujeme len to hmotné telo a len to hmotné bytie, tak tam sa ten rozvoj neskutočne urýchľuje. Čiže áno, týmto spôsobom mne aj videnie bez očí pomohlo k tomuto postupnému uchopovaniu seba samej ako duchovnej bytosti, ako večnej nesmrteľnej duše. A potom som zapojila ďalšie techniky, ktoré mám hlavne z jogy v dennom živote od nášho majstra. A to sú rôzne nielen dýchové cvičenia, alebo také energetické cvičenia, ale hlavne meditácie. A mne tie meditácie, v nich ma to púšťa akoby ďalej a tam začínam rozumieť, tam mi prichádzajú vnemy. Raz sa mi stala taká krásna vec, že v meditácii som vnímala, že myšlienka bola zrazu tu. Tu som ju vnímala, tu je myšlienka. Hej. Nebola v mojej hlave, bola v tom mentálnom poli. To bolo pre mňa také prevratné a naozaj ono to tak je, lebo my ako multidimenzionálna bytosť, to naše telo je obrovské a telo mysle, hej, mano mája koša, tá je proste niekde tu a tá myšlienka, tá tam bola pre mňa naozaj uchopiteľná. No ale toto sú už také možno, že témy, ktoré už nie sú také praktické, tak poďme kľudne k takým praktickejším, Tani. Že podľa mňa je to veľmi, veľmi praktické a teraz so mnou to veľmi, veľmi rezonuje, pretože podľa mňa už sa potrebujem prestať báť rozprávať úplne naplno a autenticky o tom, čo zažívame. Keď sme to zažili, tak je to pravdivé pre nás a už to, či to niekto zavníma ako pravdu, to je samozrejme na každom, alebo či to zarezonuje, pretože mňa sa raz... alebo nie raz, viacejkrát sa keď som sa aj rozprával napríklad o tomto videní bez očí, lebo ja som vlastne prešla teda s tebou školou intuície pre dospelých a teda ja som teda nevidela bez očí, ale rôznymi týmito technikami a pre mňa to bolo naozaj prevratné, pretože napríklad aj tá meditácia, ktorú si robila, to robím doteraz a odporúčam to vlastne všetkým výťah vlastne, kde prepájame ten kanál od srdca do tretieho K5, tak to je niečo, čo mňa instantne sprítomní, spojí a vlastne ako zažila som tam zázraky, ako vlastne v podstate lusknutím prstami tam zrazu začali chodiť vhlady a slova a neboli moje. Vedela som, že to ako keby nie sú moje a zrazu som vedela behom pár sekúnd navnímať, čo sa deje tej žienke, ktorá vlastne, s ktorou som bola vo dvojici. A to sú zázraky, o ktorých sa nedá presvedčiť. Aj keď ty viem, že aj veľakrát
Myslím si, že aj s tými, ktorí boli takí skeptickí, že chceli, aby šlahačkou sa tam šlahačka dala na oči, aby bol naozaj dôkaz, že teda nevidí, ale podľa mňa to v podstate aj ja to tak vnímam, že nie je možné presvedčiť o tej pravde, ono buď sa ten človek rozhodne tú pravdu vidieť, alebo proste ju neuvidí, aj keby neviem, koľko bolo tých A keby si dôkazov. sa rozkrájal. No. A preto to treba brať už tak voľnejšie. Netlačiť do ľudí, nepresviečať ich. Každý si k tej svojej pravde tak či tak príde v tom čase, keď má. Každý to máme, dá sa povedať, aj možno aj naplánované. Na úrovni duše sme si naplánovali tie situácie, tie obdobia, kedy sa prebudíme. A to, keď sa povie, že si sa prebudil, znamená to, že si začínaš byť vedomý samého seba a tej sebareflexie, toho konania a toho tvojho postupovania, zvedomovania si, kým si naozaj. Áno, a tomuto sa venujeme aj v tých online kurzoch alebo v tých školách intuície pre dospelých, kde vlastne tá intuícia sa rozvíja ako vedľajší produkt nášho rozvoja. Tak. Jasné. Ľubka, ten tvoj príbeh naozaj znie ako keby naozaj tak nádherne až plynulo, vlastne, že si to všetko tak navnímavala, plynulo a sa ti to dialo. A boli aj momenty, ktoré boli naozaj náročné, že neviem, naozaj, že si bola skúšaná tým životom, či už predtým ešte, alebo pred tou školou intuície, alebo možno aj pri tom, lebo samozrejme založiť takú školu a začať to viesť obnáša obrovskú dávku zodpovednosti aj. A či tam prišli nejaké momenty, kedy to bolo naozaj náročné? A ako si s tým pracovala teda? Ako ťa tá intuícia viedla? Skôr by som povedala, že mala som samozrejme aj počas tých 10 rokov, 11, čo tá školička funguje. Ja sama osobne v mojom privátnom živote aj také momenty, kde som tú intuíciu neposlúchla. A tam sa mi to krásne kruto vrátilo, že som to neposlúchla a bolo to potom v konečnom dôsledku oveľa náročnejšie. Ale čo sa týka školičky, tam sa to, nedá sa povedať, že by sa niečo takéto tam udialo. Tam ako keby to bolo pod nejakými ochrannými krídlami, že naozaj je to také, keď prídu nejaké drobné vecičky, drobné problémiky, vždycky to dokážeme poriešiť a myslím si, že aj tí lektori, tie lektorky sú tam krásne vyladené na seba a všetko chcú odkomunikovať. Veď samozrejme, že nemusíme mať rovnaké názory na všetko, ale tá vôľa, že chceme tiahnuť za jeden špagát, že sme škola intuície, ktorá komunita intuitívcov, krásnych rodičov, krásnych detí, lektorov, všetci ako priatelia, tak to je tá vôľa, tá robí z toho naozaj tú plynulosť, tú ľahkosť. Nedá sa povedať, že život je vždycky iba ružový. To nemôže byť, lebo v rámci duality aj tá jednota je spojená z toho yin a yang. Takže v rámci školičky takéto situácie nejaké vyslovene, že náročné neboli. Ale ja osobne som dostala odpoveď, keď som tú intuíciu neposluchla a cítila som to v tom bruchu, v tom solárnom plexe, keď sa niečo tam myhlo, ale som to neposluchla. No takže som si potom narazila hubu, ako sa dá povedať. A je to v poriadku, vnímam to ako krásnu súčasť toho môjho uvedomovania. A som v pohode s tým, že ľudia takéto situácie v životoch mávajú a aj cez to sa učíme. Myslím si, že aj toto je neuveriteľne inšpiratívne, alebo počuť, že naozaj dá sa žiť v tej ľahkosti, lebo to je tá ľahkosť, že dá sa robiť aj biznis, lebo je to v podstate istým spôsobom biznis, hej, a keď je to vedomá práca, ktorú, ako ty si sama povedala, že by si to robila aj bez ako keby nebolo platené, lebo proste to robíš srdcom a baví ťa to, naplňa. Ale jednoducho dá sa takto fungovať, že aj keď sú tie nejaké veci, ktoré nemusia byť v totálnom 100% súlade, ale úplne inak sa riešia, aj tak vnímam aj partnerstvo alebo čokoľvek, to nemusí byť len pracovné, že keď je tam ten pevný základ, je tam to napojenie cez srdce,
tak čokoľvek príde, tak jednoducho to nezrúti, lebo vieme, ako je tam tá dôvera, je tam ten základ tej dôvery a to tvorenie, že tvoríme. Nesabotujeme, ale tvoríme a to je podľa mňa úplne z inej energie potom fungovanie, ktoré nevyčerpáva, ale vyživuje a dá sa takto fungovať, dá sa takto žiť a, a že je to na každej A z nás. nezľaknúť sa. Nezľaknúť sa aj tých prípadných záležitostí, ktoré sa nám javia ako prekážky, lebo cez ne všetky sa učíme a byť v nich taký konštruktívny a uvedomiť si, že všetko tu prišlo, každá tá situácia je vlastne príležitosťou na to, aby ty si zvedomil, čo ešte nemáš spracované, že ten druhý je pre teba zrkadlom a ty môžeš teraz na sebe popracovať a že ste sa do toho akoby narodili pre seba, aby ste si navzájom niečo odzrkadlili. A takto je to vo všetkom. Či je to v práci, je fantastické, keď v práci máte takých kolegov, ktorí toto vedia a s ktorými takýmto spôsobom môžete fungovať a navzájom sa podporovať a kým sú tam nejaké silné emócie, radšej neísť do nejakej debaty a vedome si pekne povedať, že porozprávajme sa o tom zajtra, pozajtre. Takže toto je to tvorenie života. A toto je aj tá škola intuície, že byť v takomto flow, takom prírodzenom flow. Ale to chce naozaj silné už takéto precítenie toho života, uvedomiť si, že si to tvorím a všetky tie zrkadlá si tvorím a to chce naozaj, aby to došlo do srdca, lebo veľakrát sa nám to aj vieme. Ja sama bola som veľmi múdra veľmi dlhú dobu a veľa som vedela, ale kým mi to nedošlo do srdca, tak som to nežila a tým pádom som si to netvorila. Takže tiež to vlastne to uvedomenie toho tvorenia má svoje fázy a naozaj vnímam, že to není úplne to uvedomenie si tých zrkadiel je tiež proces, aby si to naozaj človek vlastne začal žiť a naozaj v tom, nemusí to byť hneď v tom momente, ale minimálne aspoň nejakom krátkom čase potom si to naozaj zvedomiť, že aha, čo mi toto teda vlastne táto situácia chce povedať a ako viem si to vytvoriť inak, že nielen reagovať, ale naozaj to tvoriť. Takže úžasné. Ľubka, možno by som sa ťa na záver chcela opýtať, čo momentálne vlastne v tom vašom srdci školy intuície vnímate ako vašu víziu. Máte už teraz mnoho nádherných vecí rozbehnutých, kurzov, pobytov a s detičkami a s dospelými a otvárate srdcia a to spriechodňujete ten kanál, ten kompas v živote mnohým bytostiam na Slovensku, alebo aj v Čechách, teda pokiaľ viem. Aké ešte väčšie vízie môže mať škola intuície? Alebo máte tam ešte nejaké... My si na tie vízie, my si na tie príležitosti proste počkáme, lebo nejdeme do toho kafrať Bohu. Samozrejme máme nejaké pekné nápady, ako si povedala, pred nejakými 3 rokmi alebo 2 prišla školička intuície už aj do Čiech, čiže môj taký osobný by bol tak fajn. Tam je moja kolegynka vlastne Gabi Kamiková, tu na Slovensku pred 3 rokmi časť toho základného modulu pre deti prebrala Zuzka Trepková, s ktorou sme teraz kolegynky a tvoríme si to vlastne spoločne tu na Slovensku. Tiež by bolo pre mňa veľmi pekné, keby sa to mohlo dostať do tento koncept ucelený, dá sa povedať, so všetkými materiálmi, s meditáciami, skriptami, keby sa mohol dostať aj do nejakých ďalších krajín, ak by tam chceli takýmto spôsobom rozvíjať vlastne aj túto zanedbávanú hemisféru pravú a kompenzovať to do tej harmonie. No a spolu so Zuzkou sme sa dneska presne o tom rozprávali, že máme v tom úplne rovnaký taký feeling, že chceme, aby to bola taká pokojná, dá sa povedať až rodinná atmosféra, nerobiť z toho obrovský biznis, neísť proste na tie čísla, ale poznať tých ľudí, stretávať sa, priateliť sa, mať z toho takú komunitku. Na margo tohto už robievam také besedy, tiež ako vy ste si tu nás Aureji so zaujímavými žienkami, tak my máme besedy tiež so zaujímavými hostiami, ktorí aj v tej oblasti intuície a duchovného rozvoja môžu byť inšpiratívni pre našich intuitívcov, takže my sme už vlastne mali v školičke aj Jardu Dušeka, Jirku Ledvinku, mali sme Martinku Mabjungu a rôznych takýchto krásnych hostí.
No a tiež robíme meditácie pre rodičov a detí na Zoome z celého Slovenska, že je to ako keby taký bonusík, že raz do mesiaca sa stretneme, ja odvediem nejakú meditáciu, porozprávame sa. No a tieto meditácie sa stali naozaj veľmi obľúbené a rodičia s deťmi sa na ne radi pripájajú, lebo poprvé je to tá podporná komunita, kde môžu porozprávať všetko. Môžeme sa baviť o tých rôznych našich intuitívnych zážitkoch a posilňovať sa aj v tomto. A po druhé, vždycky je tam tá krásna meditácia, kde tí ľudia vojdu do seba a môžu zase načierať potom z tej sily, a z tej vnútornej múdrosti, na ktorú sa znovu v tých meditáciách napoja. A s týmto titulom som prednedávnom vytvorila aj taký meditačný program pre rodičov a deti, aby aj rodičia rôzni, aj takí, čo sa na tieto meditácie nepripájajú, tak mali možnosť doma s detičkami pracovať a naučili sa, ako dá sa povedať, správne meditovať, aby som z toho mal ten zážitok, hej, aby to nebolo to, že musím meditovať, lebo to niekto povedal, ale preto, aby som z toho mal radosť, že je to v takej ľahkosti. Takže aj toto si možno títo naši poslucháči alebo diváci môžu pozrieť, že aj takýmto spôsobom sa s detičkami dá pracovať doma. Nádherné. Myslím si, že to už akože krajšia vízia nemôže byť, lebo je naozaj cítiť, že je zo srdca a že tam nie je to chcenie, ale je to proste skôr také, že prirodzene rozvibrovať skôr cez tú energiu a takú prirodzeným spôsobom, cez to prepájanie sa a zdieľanie vlastne to a cez to upokojenie, cez tú meditáciu vlastne sa dostávať k tomu otváraniu a spriechodňovaniu tej intuície, takže nádherné. A my vám za celú Auru držíme palce, nech to vaše poslanie sa rozvíja a nech čo najviac bytostí možno sa dotkne práve tá škola intuície a uvidia vlastne práve vďaka tej škole intuície tú pravdu v sebe, pretože vnímam, že to je uvidieť pravdu o sebe, že ja aspoň vnímam za seba ten zámer tej školy, ktorá je školy životom. Takže veľmi pekne ti ďakujem. A to je taký ten kľúč, prepáč, že som ti do toho skočila. To je taký ten kľúčový moment pre nás z každého. To je ten moment prebudenia, kedy to uvidím, dokážem sa na to pozrieť úprimne, prijať tie veci a vedome s tým už pracovať, hej. Uvedomovať si, že ten život je vlastne nádherná cesta a že takto je to dokonale vymyslené, že nemáš k tomu čo dodať. No, je to jeden obrovský zázrak a ja stále si hovorím, že už ma nemôže ničím prekvapiť a že už snad toľko zázrakov mi ako ukázal, ale tak som si istá, že ešte mnoho z nich príde. Niekedy náročných situácií, ale zároveň úplne tam cítim tú ochranu, ako keby ma držal. Neviem to vysvetliť, naozaj cítim tú takú tú podporu neustálu, tú neochvejnú, že ma to neustále stále viac a viac dáva do toho vnútorného kľudu, že keď to človek si párkrát vyskúša ten skok bez lana, že tam je stále to bezpečie, aj keď to človek nevidí a potom zrazu prídu bytosti, podpora a zrazu prídu vlastne tie veci, ktoré človek hlavou nevymyslí. Tak zistí, že sa moc nemá čoho báť a tie strachy, ktoré práve nám spôsobujú to nevedomie a tú clonu, pre ktorú nevidíme úplne, tak to zrazu sa rozplynie. Takže a ja prajem všetkým žienkam, aj z tejto vašej komunitky, aj tým, ktoré do nej ešte prídu, všetci tí, ktorí si toto pozrú, aj či už sú to žienky alebo muži, tak aby toto dokázali zažívať, vidieť, dostať sa na tú cestu. A v každej milisekunde sa odohráva veľmi veľa. Sa môže odohrávať celý život. V každom mikropriestore je celý vesmír a je to o tom našom zjemnení, že zavnímam tie veci, že nie je tu len toto hrubohmotné, ktoré tu možno teraz momentálne ešte aj vyzerá hrozivo, ale za tým všetkým sú ďalšie úrovne, ktorými vlastne sme aj my. Nadľahčovať to a takú tú želatinu lepkavú, ktorú veľakrát máme možno, že mám pocit, že to je také ťažkopádne, že v skutočnosti je to len taká naša ilúzia. A v skutočnosti si ju len tak vytvárame, si ju predstavujeme a potom sa v nej lepíme.
Takže je to nádherné. Ja ti veľmi pekne ďakujem, Ľubka, za tieto slova, za túto podporu, za tú inšpiráciu pre to, aj to, čo robíte so Zuzkou. A ja ďakujem za seba, pretože pre mňa to bol veľmi naozaj silný moment, skúsenosť s vami. Aj za to, že podporujete takto Aure u nás, našu komunitu, vašou prítomnosťou, vašou spoluprácou a tešíme sa aj na ďalšie stretnutia. Takže veľmi pekne ďakujem, Ľubka. Ďakujeme všetkým poslucháčom, alebo tým, ktoré na poslucháčom a tým sledujúcim, ktoré každý z vás, muž či žena, ktorá toto videjko si pozrela. A tak týmto vás aj vítame do našej komunity, aby ste sa pridali na či už stretnutia, alebo akéhokoľvek iného projektu, ktoré robíme cez online magazín, cez online rozhovory, online stretnutia, rôzne workshopy, kurzy. Tých možností, ako sa pridať do komunity je množstvo a všetky tieto projekty robíme naozaj s tým zámerom, aby sme boli videné, počuté, vnímané. A to vám aj zo srdca prajeme a želáme. A hlavne, aby ste boli videné a vnímané a počuté same sebou, lebo tam to začína. Je to všetko v našich rukách. Takže ďakujem veľmi pekne, Ľubka. Ďakujem aj ja a pozdravujem všetkých. Bolo mi potešením. Ahoj. Ahojte. Ahojte.